sa pozrieme na súťaž Šaliansky Maťko, porozprávame sa o florbalovom turnaji, navštívime besedu, porozprávame sa so škôlkármi a ich pocitoch pred zápisom do školy a opýtame sa školákov, ako sú spokojní s tohto ročným vysvedčením. V prvom našom vstupe vám predstavíme víťazky obvodného kola súťaže Prednese povesti Šaliansky Maťko. Zároveň Evke a Martinke blahoželám postupu do krajského kola, ktoré sa uskutoční v Žiline. Dievčatá, dnes ste vyhrali okresné kolo súťaže Prednese povesti Šaliansky Maťko. Ako ste súťaž prežívali? Tak ja som sa najprv bála, no ale keď vyhlásili moje meno, keď som mala ísť recitovať, tak som vlastne bola šťastná a recitovalo sa mi veľmi dobre. No tak ja som išla hneď tretia v poradí a dúfam, že ešte až keď pôjdem na nejakú súťaž, no takže pôjdem tiež tretia v poradí, lebo sa mi dobre recitovalo. A aké boli vlastne vaše pocity? No tak ja som mala pocity úžasné, pretože som vyhrala a neopísateľné. No tak ja, keď vyhlásili moje meno, že som vyhrala, tak som bola šťastná, lebo som si myslela, že už nevyhrám tento. Pre televíziu DTLO Vika. Sofka, ty si bola prvýkrát na takejto súťaži. Ako sa ti recitovalo? Mi sa recitovalo veľmi dobre, lebo rada recitujem a rada som sa tam dobre aj cítila. No a bolo tam veľmi super. Rada recituješ a prečo? Preto recitujem, lebo sa mi to páči a je to, lebo sa môžem naučiť lepšiu výslovnosť. Naši chlapci sú už známi tým, že sa intenzívne venujú florbalu. Osmáci nám porozprávajú o ich posledných úspechoch v tomto športe. Aký zápas ste hrali 13. januára? 13. januára sme hrali okresnú florbalovú ligu, v ktorej sme nastúpili proti týmu Gymnázium Štefana Mojzesa. Ako ste uspeli? No, uspeli sme, dobre, vyhrali sme, ale z začiatku to vyzeralo dosť zle, lebo sme posadili proti hráčov, ale odstupom času, v druhom polčase sme vyhrali. Aké plány vás ešte čakajú? No tak máme ešte niekoľko zápasov, ale už by mali byť pomerne ľahšie ako tieto. Aký cieľ má váš tým? Samozrejme, ako každé iné družstvo, byť prvý. Ďakujem za rozhovor. Pre televíziu DTLO Antónia Vieriková. 27.1. pán docent Emil Šípka zavítal k nám na besedu. Rozprával našim žiakom o histórii Liptovskej osady. Naša redaktorka si pripravila aj rozhovor s pánom docentom. Ale je to, prosím vás, pravda pravdúca, doložená aj dokumentmi. V roku 1340, keď Ružomberok si stanovoval svoje hranice pozemku Ružomberského chotára, tak vtedy sa píše, že hranice Ružomberka sa stanovujú až po Lúžňanku, kde sa nachádza mníšské teritorium, čiže tam mníšska pustovňa. Čiže máme aj písomný doklad na to z roku 1340. A táto časť územia, v ktorej sme my, kde je naša škola, táto časť už by bola na Ružomberskom chotári, nie? Lebo chotár Ružomberský bol až po Lúžňanku, po potok. No. Takže my by sme boli na Ružomberskom chotári, ale potom sa Ružomberok a osada škriepili, veľké spory boli okolo toho chotára. A keby ste si prečítali jednu knižočku o týchto sporoch medzi jednotlivými pánstvami, tak by ste zistili, že to akoby bolo ušité, ako by to bolo ušité na osadu. Prosto Rykavské pánstvo, ktorému patrila osada, sa súdilo s Ružomberkom, s Ružomberským, no, sa to povie, magistrátom, hej, o túto hranicu. No ale nakoniec nevyhrali sme ani my, ani oni, lebo osada
chcela mať chotár až tam, kde je ten salár, viete, tam na hlaváči. A Ružomberok chcel mať chotár až po tú Lužňanku. No tak ako viete, tí múdri ľudia na tých súdoch vždy to tak pekne krásne rozriešia, že povedia, aby ani vy ste nemali pravdu, ani my, tak to dáme na pol. Polovičku necháme v osade a polovičku necháme Ružomberku. A tak hranica chotára ružomberského išla po potôčiku, bola stanovená po potôčik, ktorý ide z Hlinavej. Ktorý ste už pili minerálnu vodu v Hlinavej? Ruku hore. 1, 2, 3, málo. Čo to pijete? Pivo či čo? Ešte kto? Aj ty si pila vodu? Dobre. Tak tým potôčikom ide teraz hranica medzi Ružomberkom a osadou. Čo si chcela povedať? Pýtaj sa. To sa volá Lajo. Prečo? On myslí, že môj otec hovorí, že ideme nahrať vodu do Laja. Jaj, do Laja, počkajte, ako to, no to bola to tam pomenoval, že ten prameň sa takto volá. Ale je to dobrá minerálna voda, je práve tak dobrá ako tá luženská minerálna alebo korytnická však. No takže máme teraz hranicu chotára až potiaľ. No takže ešte sa musíme vrátiť k tomu, čo sme začali. Pán docent Šípka, odkiaľ máte toľko znalostí o Liptovskej osade? No tak ja som sa zaujímal o svoju rodnú obec už od dávna. Ešte ako študent. Chodil som za mnohými starčekmi, aj chodil som po archívoch, potom po rodinách a dozvedal som sa stále viac a viac o svojej rodnej obci. No a tak sa tie vedomosti rozmnožili, že teraz už je ťažko povedať, koľko ich je, či je málo alebo viac. Takže neviem, či mám veľa tých vedomostí alebo málo. No a písal som aj kroniku obce Liptovskej osady, ktorá je na patričnej úrovni a ja myslím, že našu obec bude chváliť ešte aj v budúcom storočí. Kde všade robíte besedy? No tak ja nerobím besedy nejako po veľkom, ešte v Žiline nejakú besedu som pripravoval, ale to nevyšlo. A mám dosť málo času na tieto besedy, pretože viac času venujem písaniu rôznych historických prác a rodokmeňov. Ako sa vám dnes besedovalo s našimi žiakmi? No tak dnes som bol prekvapený, pretože dnešná beseda bola pomerne pekná, nebolo také veľké mlčanie ako minulé, takže som rád a som spokojný s tým, že ako sa zaujímajú mladí ľudia, študenti, žiaci o svoju obec. Ďakujem. Pre televíziu DTL Vika. Škôlkárov čaká veľká udalosť. Bude to zápis do základnej školy. Určite vás bude zaujímať, aké pocity majú pred touto slávnostnou udalosťou. Kde si? Poď tu tak nie je, máme veselší. Čo? Čo chcem? Čo chcem? Porozprávame sa s nimi a oni nám odpovedajú na nejaké otázky. To si myslíš, že na zápise budeš doma?
čítať. A čo tak najradšej čítaš? Nejaké knižky, šlabikáre? Časopise. Časopisy, fíha, ty si riadny čitateľ. A ty tešíš sa na zápis? A čo si myslíš, že na zápise budete robiť? Budeme sa, povieme pani učiteľke, také básničky. Áno, a ty nejaké pekné poznáš? A ty si čo myslíš, že budete robiť na zápise? Písať. Písať? A vieš krásne písať? Áno. No tak to ťa určite zapíšu. Tak ešte kto chce, čo by chcel niekto ešte povedať? Čo tak robíte? No tak čo si myslíš, že budeš robiť na zápise? Kresliť. Kresliť? A čo si najradšej kreslíš? Nejaké hráčky, domčeky? Domčeky. A vieš sa už aj podpísať? Tešíš sa na zápis? A čo si myslíš, že na ňom budeš robiť? Kresliť. A tiež, už som sa to pýtala, čo najradšej kreslíš? Domček. A myslíš, že sa tam budete aj niečo hrať? A s čím sa tak najradšej hráš? Ja s bábikmi. A o čo sa tak hráš s tými bábikmi? O mamu. O mamu? Čo si myslíš, že budeš robiť na zápise? Písať. Písať? A už sa ideš aj podpísať? Aha. A tešíš sa na zápis? Áno. Pre televíziu Dutulo, Kristína Hušťavová. A je tu pôlrok. Žiaci sa dočkali známok. Vieme, že snaženie každého z nás je iné. Ako to však vnímali naši spolužiaci? Na túto problematiku sa pozrieme v ďalšej našej reportáži. Dnes je práve deň, keď ste dostali poloročné vysvedčenie. Aké máte pocity zo svojich výsledkov? Ja som na svoje vysvedčenie veľmi spokojný, hlavne, že nie na nej na štvorka. No ja som so svojím vysvedčením spokojný, lebo nemám žiadnu zlú známku. Moje vysvedčenie bolo celkom dobré, aj keď by som si chcela ešte zlepšiť známky z matematiky. Moje vysvedčenie bolo dobré, ale chcel by som sa polepšiť v slovenčine. Z môjho vysvedčenia som spokojný, ale chcel by som sa polepšiť v angličtine. Moje vysvedčenie bolo celkom dobré, ale mohlo by byť aj lepšie vo všetkom. Moje vysvedčenie bolo dobré, ale chcem, aby sme mali dobrý výsledok, všetci som vedel. Pre televíziu Dutulo, Robert Kuzma. Ani dnes nebude chýbať súťažná otázka. Napíšte nám, ako sa volá básnická zbierka, ktorú vydal náš rodák, pán docent Šípka. Správne odpovede posielajte na adresu televízia.gmail.com alebo odpoveď odozdajte na listku